No a teraz chcem na pódiu privítať režiséra, moderátora a šéfa tanečného divadla Atak, pána Danku, ktorý prišiel aj s Barborkou, ale vy ste dnes neprišli so svojím tanečným súborom, ale s mladými z Vrbového. O čom bude rozprávať váš scénický tanec a či má aj nejaké súvislosti s Afrikou? Príjemný dobrý večer, pán Bučko, výborne tancujete, nechcete prísť na konkurs do Ataku? Samozrejme. Tak, kedy zajtra? Je to požehnanie v tanečnom prevedení. Pôvodne to vzniklo pre jeden tábor, pre animátorov, ktorí chceli potešiť decká. Nikto netušil, že sa ten tanec dostane za hranice Slovenska na rôzne miesta, ale napokon, keď je to požehnanie, nie je sa čo diviť. A ja som mala tú česť spolu s Miškom a so Simou byť v Juhoafrickej republike na 9 mesiacov ako dobrovoľníčka a mala som tú česť, že som mohla deti v Afrike učiť tento tanec, ktorý budú môcť diváci aj sledovať. Tak si poďme spolu zatancovať. A niečo ešte pre vás máme. Áno. Aha. Áno, to je akože darček z Afriky pre vás. No ďakujem. Tak to by som si... Aha, aby som nepošľapal, ďakujem.